Aj zrelí chlapi potrebujú trochu lásky. Pozývam vás na večeru. A oteckovia nie sú výnimkou. Ten chlapík je jednoducho čarovný. My sme taká bežná rodina. Tradičná. Čo ich čaká v ľúbostnom živote? Hodí sa vám to? Vyzeráte tak seriózne. Ty máš pocit, že to medzi nami nefungovalo? Čo som na tebe videla ja? Nezmeškajte nové časti seriálu. Lucia ma vyhodila z domu, ja nemám kde spať. Oteckovia. Od pondelka o 17.55 na Markíze.